Mladú bežkyňu Zuzanu Durcovú Mievčania poznajú najmä z pretekov Kopaničiarska desiatka, ktoré v roku 2015 a 16 s prehľadom vyhrala. Členka slovenskej atletickej reprezentácie má však na konte oveľa viac a oveľa dôležitejších víťazstiev. Len v tomto roku sa jej ich v priebehu pár týždňov podarilo získať niekoľko. A ak vezmeme do úvahy, že behá iba krátko, zdá sa, že nám na Kopaniciach rastie nová bežecká nádej. Titul majsterky Slovenska na 5 kilometrov, titul vicemajsterky Slovenska na 10 kilometrov, zároveň som sa tým kvalifikovala aj na majstrovstvá Európy do 23 rokov, ktoré boli teraz v júli v poľskom meste Bydhošť. Vicemajsterka Slovenska v behu do vrchu, čo ma kvalifikovalo na majstrovstvá Európy behu do vrchu, ktoré sme mali v júli v slovinskom Kamniku. A takisto som sa zúčastnila aj na tímových majstrovstvách Európy spolu s celou atletickou reprezentáciou Slovenska. Sme boli v Tel Avive a podaril sa nám historický úspech, kedy Slovensko postúpilo do prvej ligy. Najťažší bol teraz majstrovstvá Európy 23 rokov, kde som vlastne bežala 10 kilometrov na dráhe. Ono tým, že je to 25 kôl, tak jednak je to fyzicky náročné, ale je to dosť taká psychická hra, kedy človek musí byť iba tu a teraz a nerozmýšľať nad tým, že mám za sebou iba 4 kola a už ma všetko bolí a nevládzem, ale proste musí makať. Pri takomto objeme súťaži, aké má Zuzka za sebou, je samozrejme najdôležitejšia kvalitná príprava. Zimnú absolvovala na Malorke, letnú zase vo Vysokých Tatrách. Trénovala ale aj v Košiciach, odkiaľ pochádza jej nový tréner Martin Holečko a kde študuje na Univerzite veterinárskeho lekárstva a farmácie. Počas tréningov nabehá desiatky kilometrov, no a pech doplňa aj o ďalšie aktivity. Každý deň je iný, ale dá sa povedať, že týždenne nabehám hocikde medzi 90 až 130 kilometrov, závisí od toho, ktorá časť sezóny to je. Takisto chodím plávať 2 až 3 krát do týždňa, cvičím jogu a 2 krát do týždňa mám silový tréning. Športu ju rodičia viedli od malička. 10 rokov aktívne plávala, potom nastal v jej živote zlom a pred približne 3,5 rokom ju nadchol beh. Najprv behávala len tak sama pre radosť, potom sa zúčastnila svojich prvých pretekov, silvestrovského behu v Senici, kde si všimla bežcov z atletického oddielu z Mijavy. Oslovila trénera Pavla Michalčíka a odvtedy začala trénovať pod profesionálnym vedením. Tie tréningy sa úplne zmenili, jednak boli pravidelné a pridali sa tam aj tréningy rýchlosti, vlastne nejaké krátke šprinty, výbehy kopcov, dlhé, pomalé behy, čiže úplne sa to zmenilo. Domácemu oddielu zostala verná aj po zmene trénera. Venuje sa všetkým typom behu, dedinským cestným, cestpoľným, behom do vrchu i na dráhe. Ani po nedávnych úspechoch ju teraz nečaká oddych. Najbližšie absolvuje ďalšie kolá atletickej ligy, kde hostuje za TE Tatran Spišská Nová Ves. Nasledovať bude príprava, no a v závere roka sa zúčastní majstrovstiev Európy v cestpoľnom behu, ktoré sa budú konať v Šamoríne. Moje ciele sú určite naďalej si udržať tú radosť z behu, aby ma to hlavne bavilo, no a stále sa zlepšovať a uvidíme, kam sa ešte až dostanem.